Manuel Bacigala z Popradu vyfacoval karbobrúsku zo skladu. Tú starú božku, karbošku poškodenú trošku a poď hore za zo železa ohradu. Už si dneska minul 4 kotúče, čo s tým robíš Bacigala do púče? Včera flexku na rexku na testovide v Tesku, však vedúci tá z vodováhu utlče. Ja toho Bacigalu zabijem, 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 ja toho Bacigalu zabijem. Vysvetlujte zdrogovanej mládeži, že sa im nenačíta brúsny kotúč na veži. Sa tu s tým prtkáš a trtkáš, furt sa tu s tým švrtkáš, 3 dny sa tu jebeme a čas beží. A nedrž mi tú karbobrúsku pri uchu, celý život ťa mám vodiť za ruku. Zatlačil jak Rambo a kotúč letí stavbo a vedúceho trafí rovno do krku. Ja toho Bacigalu zabijem, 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 ja toho Bacigalu zabijem. Ja toho Bacigalu zabijem, ja toho Bacigalu zabijem, ja toho Bacigalu zabijem, ja toho Bacigalu zabijem.